Obeť spovedného tajomstva. Dnes bola prvá pôstna nedeľa. Abbé Monmoulin, farár zo Saint-Victoire, bol už celkom unavený. Spovedanie, svätá omša a veriaci, ktorí stále žiadali nejakú radu, pomoc i útechu. A popoludní ešte náboženstvo, litánie, krížová cesta a krst. Keď sa po všetkom vrátil domov, chcel si oddychnúť. No spomenul si ešte na účty spolku svätého Jozefa, ktoré bolo treba prezrieť a prepočítať 12 000 frankov, ktoré ešte jeho predchodcovi odovzdala pani Blanchardová. Bola to zbierka na stavbu nemocnice. Kňaz ich chcel čím skôr odovzdať, lebo stará budova kláštora, v ktorej býval, nezdala sa mu dosť bezpečným miestom na úschovu takej sumy. Práve keď ich počítal, kto si zaklopal. Voľno, povedal kňaz, mysliac, že je to stará, verná posluhovačka Zuzana, ktorá mu nosila jedlo. No do izby vstúpil kostolník a vidiac na stole toľko peňazí vyvalil oči. 1000 hrmených. Ani som nemyslel, pán farár, že ste taký bohatý. Ani halier mi nepatrí z týchto peňazí, Lozer, odpovedal kňaz, ktorého nepotešilo, že ho práve teraz vyrušil kostolník. Arthur Lozer bol asi 40-ročný silný muž s bezočivým, nepokojným výrazom a veľkou jazvou na tvári. Jeho predchádzajúci dobrodružný život a náboženská ľahostajnosť boli príčinou, prečo mu farár nedôveroval. Vystriedal množstvo zamestnaní, ale odvšadiaľ ho pre nespoľahlivosť a priestupky prepustili. Na svojich dobrodružných cestách sa tento Nemec zatúral až sem do Francúzska. Tu si s dôrazňovaním svojich vojnových zásluh pre francúzsku vlast získal aj starostu zo Saint-Victoire a ten mu ponúkol práve voľné miesto kostolníka. Asi rok už zastával toto miesto, hoci ako sám hovoril, celý život kňaza ani vidieť nemohol. No keď sa mu netrafilo nič lepšie, zostal. Hoci abbé Monmoulin mal 100 dôvodov k nespokojnosti pre jeho správanie. Hrozný pohľad, ktorý teraz uprel na peniaze, farára vydesil. Peniaze nie sú moje, mimovoľne sa bránil abbé. Je to zbierka na stavbu nemocnice. A dnes alebo zajtra si pani Blanchardová zo spolku po ne príde. Lozerovou tvárou preletel posmešný úsmev. Nemusíte sa ľakať, dôstojný pán. Aj keď som vo vojne prušiaka odpravil, v pokoji som neškodný chlap. Ani halier by som si neprivlastnil, keď viem, že sú to peniaze pre chudobných a chorých. To by sa protivilo môjmu svedomiu, aj keď nepatrím práve k nábožným. Nemyslíte, že len nábožní sú poctivci. Aj keď som už 20 rokov nebol na spovedi a nepôjdem ani teraz, hoci dnes ráno ste krásne kázali o spovednom tajomstve, predsa som len poriadny človek. A mal by som sa na vás hnevať, že ma krivo upodozrievate. Kým takto prednášal očnosti, zosnoval v duchu plán, ktorý však jeho slovám úplne odporoval. Abbé Monmoulin rozmýšľal, ako doviesť tohto človeka k pokániu. Prepačte, milý Lozer, že som vás v duchu posudzoval. Ale povedzte, čo si mám myslieť o človeku, ktorý si 20 rokov neplní svoje základné náboženské povinnosti? Lozer sa ohradil. Už ste o tom doskázali ráno a nemám chuť to znova počúvať. A vôbec, existuje Boh?
To je veľmi otázne. Ak by aj existoval, veľmi by som sa mu čudoval, keby sa staral o nás, nepatrných človečikov. Lozer, zabúdate sa. Ale kdeže, vaša dôstojnosť? To som vám ešte nepovedal, čo si myslím o nesmrteľnej duši. Veda dokázala, že nič také nejestvuje. No dobre, vidím, že som vás veľmi nepotešil. Pravda, že vy musíte o týchto veciach vedieť najlepšie. Vy ste predsa s Pánom Bohom a nesmrteľnými dušičkami jedna ruka. Veď je to vaše zamestnanie. Abel len ťažko premohol spravodlivé rozhorčenie nad Lozerovým výsmechom. Čo si vlastne prajete? Ach tak, spamätal sa kostolník, skoro som zabudol. Potrebujem týždeň dovolenku, cestujem do Marseille, dozvedel som sa o lepšom mieste, ako je kostolníctvo. Idem sa tam pozrieť. Abbé ho ochotne pustil a bol rád, keď konečne odišiel. Ach, nedôverujem mu. Vydýchol si. Nech mi Boh odpustí, ak ho nespravodlivo posudzujem. Ale myslím, že by bol schopný odísť len na oko a v noci sa vrátiť. Radšej odnesiem peniaze starostovi. V takýchto myšlienkach zviazal peniaze do šatky a vložil ich do stolíka. Práve keď chcel vytiahnuť kľúč, počul vonku hlasy a uvidel prichádzať svoju matku so sestrinými deťmi. Išiel im oproti. Dvere na izbe nechal otvorené. Lozer, ktorý tiež zbadal prichádzať hostí, skryl sa v bočnej chodbe, kde bola kuchyňa. Vedel, že zvítanie chvíľu potrvá, preto vybehol do farárovej izby. Zbadal kľúč v stolíku a otvoril ho. Hneď spoznal šatku. Peniaze sa mu priamo núkali. Mám, ale opatrnosť v ňom predsa zvíťazila. Nebuď blázon, Artúr. Poklad ti neutečie. Teraz by to bolo jasné a neušiel by si spravodlivosti. Ale kľúčik si vezmem. Ten sa mi zíde. Keď ho bude hľadať, pomyslí si, že ho v náhlivosti odložil alebo stratil. Ledva stačil zmiznúť a už prichádzal farár s matkou i jej vnúčatami. Lozer sa utiahol na chvíľu do svojho bytu na prízemí, kde voľakedy bola izba vrátnika. Zatvoril sa a dokonale premyslel svoj plán. Asi o hodinu opustil izbu s klobúkom, palicou a malým vakom na chrbte. Najprv sa zastavil v hostinci, kde v nedeľu o tomto čase bývalo veľa hostí, samozrejme aj všetci poprední muži mesta. Lozer sa hlasno s každým pozdravoval a stále opakoval, že cestuje do Marseille ohľadom nečakaného dedičstva po svojej bohatej tete v Nemecku. Všetci mu blahoželali a pripíjali na zdravie. U hostinského nechal kľúč a keď sa začalo stmievať, vydal sa na cestu do Aixu, skadiaľ odchádzal nočný rýchlik do Marseille. Abbé Montmoulin v dôvernom rozhovore s matkou plánoval najbližšiu budúcnosť. Potom poprezerali izby a stará pani sa tešila, že sa bude môcť starať o syna, hoci tento starý kláštor s mnohými chodbami a zákutiami budil v nej akúsi úzkosť. Keď sa posadili k olovrantu, kto si zazvonil. Pravdepodobne ma volajú k chorému, povedal Abbé, keď pozrel von oblokom. A naozaj, vonku stal chlapec